chcem sa vám všetkým poďakovať za to, že ste podrobne monitorovali a zaujímali sa o zdravotný stav. Myslím si, že to najhoršie, čo sme sa obávali, aspoň pre túto chvíľu pominulo, ale naďalej je ten stav veľmi vážny a preto bude vo ošetrovaní lekárov práve Banskobystrické nemocnice, ktorým ešte raz za to všetko, za tie zázraky, ktoré sa udiali posledné dni, ešte raz veľmi pekne ďakujem. Stále intenzívnu zdravotnú starostlivosť a... Viete čo, okrúhly stôl je jedna z diskusných platformiem. Nie je to štart ani cieľ. Ja si myslím, že to bol dobrý nápad, ale vzhľadom na tú skutočnosť, ktorú sme aj dnes mali možnosť oznámiť v súvislosti so zdravotným stavom pána premiéra, no tak asi potrebujeme trochu viacej času. To je asi celá tá odpoveď. A v takomto duchu som aj včera s pani prezidentkou hovoril, čo ona pochopiteľne zobrala na vedomie. Navyše, jedna z tých strán, ktorá vlastne je z pohľadu všetkých tiež jedno z hlavných príčin toho napätia, ktoré na Slovensku po roku 2010 vzniklo, tú situáciu nepochopila a opätovne sa plnohodnotne pustili do politického boja tými istými nástrojmi, akými boli známi, ktoré to napätie vlastne zdvihli. Ja si myslím, že každý si to musíme uvedomiť. A kto si to neuvedomí, vyčlení sám seba z politického priestoru.